Záhorie patrí k najkrajším regiónom Slovenska a preto vám predstavím jednu dedinu z tohto kraja, ktorá je zaujímavá v každom ročnom období. Na začiatku dediny Osuské v časti Výhony vás už z diaľky privítá lípa veľkolistá. Jej rozmery sú ohromné. Výška stromu dosahuje 23 metrov, jej koruna má priemer viac ako 17 metrov a obvod kmeňa prevyšuje 5 metrov. Pod lipou sa nachádzajú lavičky, ktoré docenia najmä cyklisti, keďže okolo nej prechádza modro značený cyklistický chodník. Nedaleko Osuskej lipy sa nad obcov nachádza menšia kaplnka. Tento svätostánok vznikol v roku 1663 z iniciatívy Jána a Juraja Ďurišových. Kostol všetkých svätých stojí na miernom kopčeku v strede dediny už od stredoveku. Jeho podoba v 17. storočí bola renesančná, no súčasný vzhľad je viac barokový. Najvýznamnejším pôsobiacim farárom patril spisovateľ Jozef Ignác Bajza. Okrem cirkevných stavieb vyniká obec svojou priehradou ležiacou vo zvlnenom teréne Mijavskej pahorkatiny. Číru vodu s množstvom rekreantov a rybárov tu však už od roku 2014 neuvidíte. V súčasnosti je nádrž vypustená a jej dno sa premenilo na džunglu. Hoci prvá písaná zmienka o obci pochádza z roku 1262, tak história obce je omnoho staršia. Nedaleko priehrady oproti záhradkárskej osade Opendáky sa už v období Veľkej Moravy rozprestieralo sídlo ropov. To sídlo ležalo pri brehoch rieky Mijavy, ktorá však často prinášala potopy a obyvatelia sa preto neskôr okolo roku 1050 presídlili na suchšie miesto, ktoré následne nazvali Osušina. Súčasná dedina leží na okraji Borskej nížiny, pričom ju ohraničujú Malé Karpaty a kopce Mijavskej pahorkatiny. Na jednom takom kopci stojí solitérny strom a pod ním kríž, ktorý nechala postaviť rodina Malatinských. Okrem spomínanej rieky Mijava preteká dedinou aj Brezovský potok. Na jeho brehoch v 17. storočí vznikla drobná mlynárska osada s názvom Rásnik. Hoci mlyn v súčasnosti stále stojí, tak už je len nenápadnou stavbou, ktorá už neslúži svojmu účelu. Podobne už neslúži verejnosti ani blízko ležiaca železničná stanica. Po kolaniciach len z času na čas prejde dopravný vlak medzi Jablonicou a Brezovou pod Bredlom. Aj keď dedina nevyniká zachovalou ľudovou architektúrou, tak predsa len sa tu nájde pár zaujímavých stavieb. Jednou takou je aj zachovalý mlyn na brehoch rieky Mijava, pri ktorom v jarných mesiacoch hlučne zurčí voda. Nedaleko tohto mlyna, opäť pri brehu Mijavy, by ste našli aj zvyšky zarasteného židovského cintorínu.
Posledným miestom v dedine, ktoré by ste nemali vynechať, je jej centrum. To tvorí jedna dlhá ulica pomenovaná po najväčšom rodákovi Emanuelovi Lehockom. Dokonca na tejto ulici by ste našli aj jeho rodný dom. Emanuel Lehocký patril k výrazným slovenským politickým osobnostiam začiatku 20. storočia. V roku 1905 v Bratislave založil Slovenskú sociálno-demokratickú stranu. Po prvej svetovej vojne sa podielal na príprave dokumentu Deklarácie slovenského národa, známeho aj ako Martinská deklarácia. Bol členom Slovenskej národnej rady a neskôr bol senátorom Národného zhromaždenia Československej republiky. Aj keď malú záhorácku dedinku Osuské obýva len niečo vyše 600 obyvateľov, tak je to dedina, ktorá ukrýva svoje poklady a má svoje čaro v každom ročnom období.